Adventný čas je obdobie očakávania a prípravy na Vianoce, ktoré začína 4 nedele pred Štedrým dňom. V roku 2024 pripadá prvá adventná nedeľa na 1. decembra, čo je ideálny čas na zapálenie prvej sviečky na adventnom venci. Názov pochádza z latinského slova adventus, čo znamená príchod a symbolizuje očakávanie narodenia Ježiša Krista. Tradičným symbolom adventného obdobia je adventný veniec so 4 sviečkami, pričom každá z nich predstavuje nádej, pokoj, radosť a lásku. Počas tohto obdobia sú obľúbené aktivity ako výroba adventných vencov, otváranie adventných kalendárov a návšteva vianočných trhov. Adventné trhy ponúkajú jedinečnú atmosféru plnú tradičných jedál, ručne vyrábaných darčekov a vianočnej hudby. Tento čas nie je len o materiálnych prípravách, ale aj o vytvorení pokojnej a útulnej atmosféry doma s rodinou. V minulosti bolo adventné obdobie spojené s pôstom a zamyslením, čo mnohí ľudia dnes nahrádzajú dobročinnosťou a pomocou druhým. Zapálenie sviečok na adventnom venci môže byť sprevádzané spevom kolied alebo chvíľkou ticha na zamyslenie. Počas adventného obdobia je príležitosť spomaliť, sústrediť sa na to podstatné a pripraviť sa na radostné prežitie vianočných sviatkov.